To ti ani nenájde proste obrázok, že Chupacabra. Nie, lebo však kamo nikto k tým creepypastám nerobí reálne one. Ono, keď si nájdeš Chupacabra, tak ono to je... Že zmutovaný nejaký kojot, alebo čo to... Áno, také niečo to je, že Že ti to chodí po mutácia dvoch. hyeny a neviem čo všetkého, ty kokos. No, nejaká zmutovaná hyena proste, čo ti chodí a užíra Taká ľudí. kokotina, to proste... To skôr Slenderman? Aj Slenderman som si myslel, že existuje. Slenderman bol ale, kamo, Slenderman bol fajn creepypasta. To si ešte teraz kľudne pozriem Slendermana, akože ten jeho film je, že radšej nie, ale... Slenderman. To bol ináč jak Herobrine. To bol aj film? Slenderman bol film, no? Áno, a dopadol extrémne hrozne. Ale nevidel som ho. Buď rád. Ani si nekaz Slendermana tým, že si ho pozrieš. To ti Ja hovorím. som proste videl kopu creepypast a podobné veci. Tak ale creepypasty kedy si stáli ešte za to. Už tieto nové creepypasty sú také, že neviem. Počkej, oni teraz majú natočiť Skibidi Toilet? Nie. Áno, to som tiež počul, kamo, že bude Skibidi Toilet nový film. Skibidi Toilet film, kámo, ukáž. Skibidi Toilet film. Skibidi Toilet Movie 2025 Netflix teaser trailer, tebe jebe. Michael Bay to má režisérovať. Kamo, ne. Akože dobre, je to presne to, čo by Michael Bay reálne režiroval. Kámo, jak spravia vo filme, že Skibidi Toilet to bude morbid? No jasné, že to Kamo, je ono to morbidné má ako to. full lore. Skibidi Toilet má za sebou reálne full lore. Ten čavo, čo to vymyslel, on animoval pičoviny, lenže on do toho jebal lore, kamo, proste keď som videl, že lore video na Skibidi Toilet má, že 8,5 hodiny, tak som pozeral, že prosím. Jebe. Akože už je ale 80 častí. Bože. A ja som tu tak pred rokom, pred dvoma ešte ty kokot posielal, že frajerke, kámo, že kúkni čo za pičovinu stvorili ľudia, že Skibidi Toilet a tam ťa normálne kameramani a hajzle točiace sa spolachujúce naháňajú. Kámo, a od tej doby tam pribudli televízory, repráky, ty kokot, nové kamery, proste Titanic kadejaký. A to má 20 miliónov videní. Švetie, ale viem, že môj 7-ročný brat to pozerá. Mama mi hovorila, nové hajzle? No aj nové hajzle, kámo, tam tie proste hajzle lietajú. A strieľajú rakety a lasery a sú nesmrteľné a neviem. A proste videl som to porovnanie, že najsilnejší oný, ten kameraman versus najsilnejší hajzel. To... Však tam je ten Skibidi G-Man, ty kokos. To je tá hlavná... To je proste hlavný hajzel. Najväčší, najmocnejší. Áno, on je hlavný hajzel, najväčší, najmocnejší. Doteraz ho tuším nikto nebol schopný poraziť. Hlavný hajzel. Kámo, to už len vtipne znie do piče, že to hádam nemôže byť ani reálne. Kedy vyšla posledná epizóda Skibidi Toilet? To nejdeš hádam ani kúkať do piče. Skibidi... Kamo, ono to má multivesmír? Prosím. Nemôže byť Skibidi Toilet. Prečo Duklok vydal video pred 4 hodinami, že Skibidi Toilet sa súdi z Valve? Jebe ti. Dní dozadu vyšlo Skibidi Toilet 76. Kamo, prečo tam je ženský hajzel? Ženský hajzel. Kamo... Skibidi Toilet sa súdi z Valve? To
tebe drbe, kámo, 12 minút video. Idem bingnúť Skibidi Toilet už po 6. krát. Kamo, čo tiebe to čuje? Prečo tam čavo zrazu proste drží? Všemocný. Kamo, ja pozerám, reálne, pozerám to, čo ti je. Kamo, a to je akože božská kamera toto? Veď to sú všemocné hajzle, všemocné kamery a repráky, nie? Kamo, ja teraz sa skipujem tú novú epizódu Skibidi Toilet. Čo je toto? Ja to nejdem ani hľadať, ja to nebudem tu mať oné, aby mi to vyskakovalo. Kamo, to je akože... Počkaj, to akože... Čo... To je nová rasa? Kamo, to je nová rasa, či čo Nie, to je nová... To je nová Titanhajzel. Dobre, kamo. Ja to vzdávam. Ja nechápem proste, jak niekoho napadlo vytvoriť Skibidi Toilet. Prečo? Podľa mňa Čavo mal, že... Čavo mal horúčku, tak 50-ky sa mu to tavili one nervy už v tele. Všetko, on sám sa už roztekal. Sa mu už potil aj jeho vlastný pot. A... Hen to sa mu snívalo. Innocents perish with every wasted second. We must act. A hen to sa Čavovi proste snívalo, podľa mňa, kamo to. Ja nemám preto logické vysvetlenie. Že nejak by... To sú časti ešte rozdelené na party, podľa mňa sa to môžu lísohlavky. To ako chao... Nie, ja ti vravím, Čavo bol proste chorý, mal také 40-ky, 50-ky horúčky, Čavo sa tavil zvnútra normálne, sa roztekal celý. A toto sa mu snívalo. Ale fakt, to nemôže nejaký zdravý človek vymysleť. Alebo to je úplne, že... Alebo je to fakt vymyslené aj cash grab. Lebo kamo toto nevymyslíš proste. Ani nenapadne, kámo, že spravíš normálne... Ako, dobre, pozri. Vojnu medzi hajzlami a kamerami. Ako pozri, nás napadla proste všemocná mucha ramučia zavretá v chladničke, hej. Ale... Dobre, ale... Ale toto... Toto proste... Ale tam to končí, vieš? Kamo toto... Mucha ramučia. Akože ani... Moja hlava by to nedokázala vymysleť. Že vojna... Do hajzla zaspal pritom? Ja asi to piči, ale... Ja fakt neviem. Ja strašne sa snažím prísť na to, snažím sa nejak predstaviť si scenár toho, jak to Čavo vymýšľal, jak proste čo mu išlo vtedy hlavou. Ale si zober, že to je deti. Že proste, keď to fakt kúcha 7-ročné decko, že to je totálny ako... Úplne ti vyjebe mozog z hlavy, keď jebe ti. Proste Čavo myslí na to, že Skibidi Toilet. A veď mne to prišlo tak hnusné, keď som to videl na tom TikToku, že kámo, že hádam to ľudia ani nekúkajú, veď ja sa toho dobre že nebál. Akože hej, ako nie že bal, ale mne to prišlo proste divné, tak divne znepokojujúce, nechutné. Znepokojujúce, úplne. Také to bolo proste strašne, že toto zdravý človek nemôže vymysleť. Že toto proste nie je niečo, čo normálny človek si sadne a povie si, že áno, teraz sa budú medzi sebou byť proste kamery a hajzle s hlavami. A tie hajzle sa budú dať poraziť tým, že ich spláchneš. Kamery, dobre, kamery, ale hajzle, ktorého z teba vykúkne normálne ten hnusný, odporný, zavšivavený, zošuverený, odporný, zhnitý ksicht, ktorý na teba sa smeje, jak ty kokot
videl si Smile, Mhm.